Chcela by som sa vyjadriť k tomu, ako si pripravujem námet a ako si prekresľujem a robím interpretáciu. Takže najprv si nameriam os na papieri, vyznačím si stred, vytvorím si mriežku, potom si prekreslím si námet a vyberiem si pastelky alebo teda ceruzky, ktoré vidím, ako sú zložené napríklad na tej slivke, tak by som si vybrala slabomodrú, modrú, hnedú, fialovú, žltú, okrovú a vlastne začínam tou najsvetlejšou farbou.